Samozrejme. Ale keď sme už pri tom, pri tých tradíciách, tak každý rok na koncertoch Úsmev ako dar je krásna tradícia a to, že deti z rôznych centier pre deti a rodiny si pripravia krásnu choreografiu. To je pravda. A to je vieš čo, veľmi pekná tradícia a tej dajme teraz priestor. Nech sa páči.